neon skies, kicks and blocks as the crowd goes wild. But behind the moves, there's a quiet spark, a bond that shines even in the dark. Black belts and bonds tighter than fists. Through every fight we find what we missed. A laugh in the breaks, a wink in the pain. We rise together again and again. But the smiles remain. Roundhouse kick and we're back again. Toto je asi najkrajšia časť súťaží, keď vidíme, že aj súťažiaci z iného klubu alebo z iných klubov vzájomne si rozumejú. To je to nepriateľstvá nie sú potom iba medzi členmi jedného klubu, ale viaceré kluby. A o to je to zábavnejšie a prínosnejšie pre život. Chcem privítať špeciálnych hostí. Lucas! Ja tu vítam Lukasa, s ktorým máme taký zvláštny vzťah ako karatisti, pretože je to super na súťaži Olivera a asi len teba, že chalanov starších, vy ste už iná váha, takže Olivera, ale sú to zároveň kamaráti a teraz keď sme boli na seminári, tuším sa to? Na seminári, tak Lukasovi sa stal taký veľmi nepríjemný úraz. No a čo si, kde si, keď sme sa tak rozprávali o tom úraze jedno s druhým, tak zišla taká milá vec, že by sa celá rodinka, maminka, ocinko, aj Lukáš, že by sa prišli pozrieť na náš tréning a zároveň prišli pozrieť Olivera. A to je úplne nádherné, lebo konečne toto je také, že dva kluby, ešte som zabudol povedať, Real Trenčín, že aby ste vedeli, odkiaľ je Lukáš, z Real Trenčín. Máme tu hostí a sme za to veľmi vďační, aj keď vďaka takej veľmi nepríjemnej veci, a to je zlomená ruka Lukasa. Ale hádam, bude všetko v poriadku a ukázal obrovské gesto priateľstva, že sa chcel pozrieť aj na Olivera, keď cvičí v jeho klube, to znamená u nás v Piešťanoch, Sejvokane. Roundhouse kick and we're back again. Blood drips down, but the find the base. Through every fight we find what we missed. A laugh in the breaks, a wink in the pain. We rise together again and again. Hands met, trips down, the smiles remain. A roundhouse kick and we're back again. Not enemies, no, we're just a team. Trading bruises for dreams unseen.